Pozdravujem vás všetkých, veľmi si vás vítam a ja si takisto užívam tieto stretnutia, cestovky, lebo ona veľmi vyexpandovala, stala sa veľkou a predstaviť ju už vlastne v nejakom celom profile by zabralo týždeň asi, takže je to taký výber a ja som trošku ľutoval mojich kolegov, predrečníkov, hlavne ráno, keď to rozbehol napríklad pán Bacovský, Vašek Bacovský, tak to ani nebola prednáška, lebo on prišiel večer a mal asi 240 obrázkov, tak to potom zredukoval na nejakých 160. A napriek tomu tam 7 destinácií predstavoval, tak to vyzeralo skôr ako komunikačný prújem. A tak ja som už taký emeritný sprievodca. Kolegyňa sa predstavovala ako, že jedna z tých mladších, tak ja som zase taký už emeritný a ja mám rád také spomalenie, také pohodovejšie zájazdy a dneska by som vás previedol Andalúziou. Je to, ako už povedal Tomáš, jedna z 5 magických destinácií. Ja som si tak ako starší páni si to zvyknú spraviť posledné dieťa, také výbehové, tak to je tá kniha, ktorú teraz píšem a asi za nejakých mesiac a pol, 2 mesiace by mohla výjsť. A sú to také destinácie, ktoré naozaj sú, ja som tiež dušou severán, ale toto bude juh a tam k tomu patrí samozrejme aj siesta. A teraz ste po obede, všetci trávite, takže sa kľudne uvoľnite. Ani by som nemal pracovať vlastne, ale ja musím, aby aspoň vy ste mali zážitok a dúfam, že ho budete mať. Tak, ideme na tú Andalúziu. Andalúzia je južné Španielsko, samozrejme má to veľkosť približne nejakého Slovenska, to nazvieme, alebo menšie Česko, ale ten okruh, ten krásny historický je ešte oveľa menší, čiže sú tam také vzdialenosti, že každý deň sa spraví nejakých 250, maximálne 300 kilometrov, čo nie sú žiadne veľké časové plochy a všetko ostatné je potom venované krajine, kde nemusíte riešiť oblečenie, najlepšie je nemať nič na sebe, ale to tam chodíme na prelome apríl-máj, a to znamená, že v tom čase už sú tam trebárs 30-ky, ale ešte sa dá dýchať. Potom už by som veľmi nechodil do Andalúzie ani sa kúpať, ani ešte na poznávacie zájazdy. Ten zájazd je magický v tom, že prichádzate do destinácie, ktorá je nesmierne čarovne poznačená vlastne svojím spôsobom tragédiou. Keď tu prišli Mauri, Európe to hrozilo vlastne, že keď by tu prišla Osmanská ríša alias Turecko svojho času a nebola by zadržaná pri Viedni, tak dneska možno sa šláhneme 5-krát o zem denne, ale bolo to zastavené, kdežto to sú moji kamaráti, oni sa vždy smejú a tí Arabi proste to obehli a prišli cez Afriku a cez Gibraltar, ktorý je tam vzdialený, najúžšie miesto je 14 km a povedzme 30 a podarilo sa im prejsť na tú európsku stranu. Kým si to Španieli všimli, tak sa tam ich dostalo dostatočne veľa, aby sa ubranili a začali dobývať vlastne celý Pyrenejský poloostrov, ktorý s malými výnimkami niekde hore v Španielsku, ako Navarra napríklad, tak tie nedobili, ale v zásade všetkých vrátane Portugalska. Trvalo to takmer 800 rokov, ale tá invázia tých Arabov priniesla aj nádherné výsledky, lebo oni mali to šťastie, že keď bola ruská okupácia, tak u nás, že sme si to tak v malom prežili a na krátku dobu, tak oni mali to šťastie, že Arabi boli na vrchole vtedy vo vede, v umení, v lekárstve a podobné veci, takže ich v mnohých veciach obohatili a vzniklo tam také zaujímavé súžitie, ktoré malo samozrejme
tak ako každá invázia, že sa bránite, nakoniec vznikla tá rekonquista, keď oni ich zase vyhnali potom zo Španielska, ale medzi tým dlhým časom si obidva aj náboženstva, aj komunity vlastne odovzdali nejaké tie svoje vedomosti o tom, ako pracovať s teplom, s tieňom, s vodou a podobne. No a toto je vlastne výsledok, celá tá Andalúzia, lebo tam tí Arabi sa udržali až do objavenia Ameriky v 1492. No a toto všetko tam vlastne sledujeme, pristáva sa v Malage a tam vychádzame na túto výhliadku, ktorá je 100 metrov výškových nad morom, vidíte rovno do arény Bičej a potom už je Atlantik, ako vidíte, prístav nádherný. Za tými domami sú dokonca pláže, kde kto chce, tak sa môže normálne okúpať aj s tým servisom sprchy a podobne. Takže nádherné mesto, ktoré potom dáva samozrejme aj prídavok tej nesmierne dobrej gastronomie, ktorá je práve v Andalúzii. Tá krajina prevažne vyzerá tak, aj keď prilietate, tak ten dezen je vlastne bodkovaný, vyzerá to jak nejaká bodkovaná látka. Všetko sú to olivy, ktoré musia byť tak rastené, aby medzi nimi bolo veľa slnka, takže ten strom rastie akoby sám. Nikdy to nie je v nejakom takom súvislom poraste. No a celá krajina je samozrejme čarovná a z tej krajiny potom ešte trčia tzv. Pueblo Blanco. Pueblos Blancos sa píše, ale Španieli to tie koncovky nevyslovujú, tak Pueblo Blanco a biele mesta. A u nás sa aj hovorí, keď sa v niečom nevyznáte, že je to pre mňa španielská dedina, hej, lebo tam proste hrad je na kopci, ale keď je nejaké sídlo ľudské, či už je to mesto, alebo malé mesto, alebo dedina, tak tam ani kostol veľmi netrčí, lebo bol iného typu. A to, čo u nás je, že nejaká radnica, kostol a krčma, aspoň na Slovensku, že to námestie je centrum, tak tam sa stratíte, tam je všetko rovnaké, neviete, kde je námestie, kde je krčma, kde je radnica a tak ďalej. Takže vznikajú takéto nádherné biele mesta, ktoré svietia belobou do krajiny. A ja som si obľúbil toto Casares, ktoré je plné orlov, minulých tam bolo 54 nad nami. A nechodia tam turisti hlavne, tak to je lebo vy môžete ísť do tých slávnych miest, kde ale príde 70 obrovských autobusov a všade vám dávajú jazdu na Somárikovi a fotky a všetky tieto blbosti, tak tuto to nie je, tu je to také akoby hodne autentické. Takto vyzerajú uličky v slávnej Ronde. Ronda by si zaslúžila samotnú prednášku, ale takú časovú plochu nemáme a ja som chcel tú besedu trošičku dostať do takej nejakej mediteránskej pohody, aby to nebolo veľmi unaháňané a takisto je tam dobre, že mám ľudí vždycky v autobuse na mikrofón, takže pri tých prejazdoch si všetko porozprávame, na tom mieste už potom si to viac menej vychutnávame. Samozrejme, že sa snažím do toho zakomponovať flamenko a chcem vždy špičkové, lebo už som zažil aj slabé flamenka a vtedy ľudia to nemajú veľmi s čím porovnávať, tak si myslia, že to je to dobré, ale niekedy sa to proste nepodarí, lebo turizmus. Ďalší je Gibraltar. Toto je záber samozrejme s tými opicami, ktoré sú mimoriadne ako agresívne a tak ja tam mám vždycky taký príhovor, aby sa ľudia zachránili, aby neprišli o nejaké zdravie. A raz som tam mal britského šoféra, ktorý poznal všetky tie opice aj po mene a spravil pre ľudí taký strašný highlight, že ja som rozprával niečo s ľuďmi a on tej svojej opici naznačil, aby mi sadla na hlavu. A ona s tou, nechcem to povedať, špinavou touto zadnou časťou nebola vlhká, ale to ju neospravedlňuje.
A ja som potom celú noc trávil pod sprchou, lebo to sa nedalo ani odhmyziť, ani proste. A dovtedy mi vypadávali vlasy, potom sa to už zastavilo. Takže to prinieslo nakoniec aj celkom slušný efekt. A tam na druhej strane, to je Musa Džebel v Maroku, náš kolega práve odlieta do Maroka, Mirek, a on má nejakých 830 metrov a my sme na Gibraltari, ten má polovicu, zhruba 420, a to boli tzv. Herkulové stĺpy, kde keď bola tá doba, že neboli mapy a satelity a GPS-ka, tak tí námorníci vedeli, že medzi tými Herkulovými stĺpmi prechádzajú z Atlantiku do Stredozemného mora, alebo naopak. To je tam, tá záruka toho počasia je prakticky vždy, takže je to pekné. A toto bolo môj objav osobný, ktorý aj v knihe opisujem, lebo ja som vždycky ma fascinoval ten názov Cádiz. A o tom meste som zhola nič nevedel, lebo tak bol socializmus, necestovalo sa a nikto o tom nevedel a ani Viedeň vlastne neexistovala. Tak hoci som sa na ňu pozeral tak z kopca nad Bratislavou, ale bola akože nedosiahnutelná. No a nikdy som netušil, že budem niekedy v Cádiz. A to je absolútne skvelé mesto, vlastne na takom poloostrove, úplne obtočené oceánom a prekrásne, čisté. Musia tam mať nejakú osvietenú správu toho spravovania a radnicu, lebo žiadne grafity, všetko je čisté, o 2:00 v noci sa prechádzate totálne vysvieteným mestom s veľkou bezpečnosťou, vôbec nemáte pocit ohrozenia, nie sú tam žiadne nejaké gangy a podobné. Veľmi, veľmi, veľmi príjemné mesto. Krásny vzduch, lebo oceán fúka od západu, niekde od Kanady, od Islandu. Takže nádherné západy slnka, tým pádom sú tam aj iné svetelné pomery a je to naozaj kúzelné a majú obrovskú promenádu okolo mesta práve nad týmito plážami, ktoré sú asi v dĺžke 8 kilometrov a majú 200-metrové šírky, takže nikdy tam nemôže byť preplnené. No a už prichádzame k obrovskej kráske medzi veľkomestami a to je Sevilla. Sevilla je skvelé mesto a keď sme sa rozprávali s vedením cestovky, že čo dať ľuďom ešte naviac, tak Peter tam vtedy vlastne tak navrhoval, aby sme vždy vtlačili do toho niečo, čo je také mimo bežného programu. A ja som tam objavil vtedy sviatok, ktorý sa nazýva Feria de Abril. A to je vlastne aprílová fiesta. Je to po tej časti, takej tej prísno, by som povedal, rigorózne náboženskej. To už je takéto uvoľnenie. A celé mesto sa týždeň baví v obrovskej úrovni. Nikto sa neopíja. Je to v areáli, ktorý má veľkosť 3 václavských námestí. Na večer sa tam prichádzajú, tam 7 miliónov ľudí bola špičková návštevnosť. To sú neuveriteľné čísla na týždeň. Prichádza tam celý svet a celé mesto je takto nažehlené. Na koňoch sa jazdí, na kočoch. Ja vám na konci ešte pár záberov dám už len takých tých pohotových vlastne z férie. No a my sme tam práve v tom čase, vtedy sú hotely dvojnásobne, trojnásobne drahšie. Je ťažké nájsť ubytovanie, ale robíme to napriek všetkému, lebo to je práve pridaná hodnota jedného z termínov týchto zájazdov, ktoré potom budú na konci. Toto je hrobka Krištofa Kolumba vo fantastickej, ale absolútne fantastickej katedrále, ktorá má najväčší vnútorný priestor z gotických. Ona bola začatá v gotike, aj tak pôsobí, ale potom bola trošku renesančne prestávaná. No a toto je vlastne, to je taká, tieto osoby, ktoré nesú tú symbolickú rakvu, tak vlastne symbolizujú
4 španielské provincie, tie najhlavnejšie, takže teraz vám tie symboliky nebudem tu vysvetľovať, ale je v nadživotnej veľkosti a je taká naozaj podarená, monumentálna. Potom je mesto ďalší obrovský objav a to je Kordoba, ktorá bola svojím v 10. storočí, v 9. 10. bola možno najväčším mestom na svete. No už vtedy sa odhaduje medzi 100 až 500 000 ľudí mala, keď Londýn, Paríž mali po 5 až 8 tisíc. A pravdepodobne bola najväčším mestom na svete a bol tam mix takých, oni milovali vtedy vedy a vzdelaných ľudí, tak jak je to naopak teraz. A proste všetci sa tam schádzali a filozofi sa rozprávali na trhoviskách a celé to bolo úchvatné a všetky tie hamamy a arabské kúpele a tento most mal 9 mlynov, ktoré zase mleli nejaké obilie, aby mali čo jesť a podobne. Takže všetko je tam nádherné a je to takéto malé arabské uličky dodnes Kordoba. Tam skvele sa dá vyrelaxovať. Toto je tá hlavná vec, pre ktorú sa chodí do Andalúzie a to je práve ten prechod, lebo vy ste v Meskvite. Meskvita je obrovská vec, to je asi 2 fotbalové ihriska vnútorného priestoru, ale v strede, keď vytlačili Arabov domov, tak vstávali, nezbúrali to, ale vstávali doslova normálnu katedrálu, takú goticko-renesančnú. Takže vy ste v arabskom priestore a na metri vchádzate do európskeho priestoru, to nazvime. A mal som 2 ľudí, ktorí tam vôbec nemohli vojsť a všetci ostatní sa tam zase cítime báječne, lebo je tam tá ekumena, to prenikanie tých náboženstiev, takisto sa tam robia aj omše aj oboch alebo aj 3 náboženstiev. A jak je to na tej jednej kope, že Arabi nikdy nemôžu nič živé zobrazovať, ani sochy, ani obrazy a podobne, tak zase tam vojdete do tej gotickej katedrály, tej európskej, a tam je nie živé zviera, ale v mramore proste a obrazy svetcov však a tak. A oni všetci sú v tejto kaligrafii a proste v týchto čarovných geometriách, takže to je najsilnejší moment vlastne toho celého. Takto vyzerajú patia, nevždy sú tam tie 2 baby. V Andalúzii vždycky tam musia byť kvetinače, kvety a musia aj zúrčať voda, aby vás aj pocitovo osviežovalo niečo. No a potom prichádza koncovka a to je zase skvelé mesto Granada, granátové jablko, ktoré má veľa takých veľmi príjemných a dobrých konotácií v mediteránskom priestore Stredozemného mora, kde od plodnosti, krásy, záchrany života a ja neviem, ja to mám vymenované v knihe, lebo som si vysedel všetko, ja som to začal písať za covidu, aby som sa vôbec zachránil, lebo cestovný ruch vtedy zomrel doslova. Viete, nedalo sa ani čím, ani kam, ani sa nedalo prechádzať v rámci Bratislavy, ani ešte sveta alebo Európy. Tak som si to tak akoby všetko vysedel. Takže potom máte v katalógu na 3. strane nejaký QR kód na tú knihu, alebo kto chce, tak mi dá nejaký svoj kontakt a ja sa vám ozvem, že kedy to vyjde, koľko to bude stať, koľko by bolo treba na poslanie tej knihy a tak ďalej, alebo budeme komunikovať cez moju webovú stránku, ktorú môj syn zaklada. Toto je slávna Alhambra. Alhambra ako v jednom hodnotení sa umiestnila 4. na svete medzi UNESCO pamiatkami a viete, že ich je nejakých 700, 800 a všetky sú super svetové a ona je na 4. mieste. Tá návštevnosť je tam ohromujúca, ale hlavne tá prehliadka a hore nad tým je tá pridaná hodnota, že prečo nechodíme do
Alcázaru do podobnej pevnosti arabskej v Seville, lebo je to na rovine. Ale tuto máte 3,5 tisícovky, o pár metrov je to nižšie, 3483, Mulhasen, tam vľavo ho vidno. A je to zasnežené, ale ten sneh už odchádza, už za chvíľočku nebude, tak sa tam snažte dostať ešte, aby ste to videli zasnežené. A tá pevnosť trčí 100 metrov nad Granadou a to bol 7. nebo alebo ráj tých arabských vládcov. Takto to vyzerá na nádvorí a zase tam je kopec a to je ciganéria, kde vznikli flamenga a dodnes tam žije dokonca česká komunita takých post-hippisákov. A to už sú vlastne zábery z koncovky, len také náladovky, lebo ja keď som prichádzal prvýkrát do Seville, tak som nevedel, že to je Feria de Abril a myslel som si, že to je nedeľa. A potom som zistil, že to je útorok a takto vyzeralo mesto. Proste všetci chodia na koňoch, na kočoch, v krojoch, niečo naprosto úžasné. A potom ešte do 3:00 do rána tancujú tam krásne tie ich tance a celý ten folklór flamengoidný a gitary sa tam ozývajú v tom areáli, ktorý vyzerá ako brnenské výstavisko 6-krát zväčšené. Tak, a oni sa cez deň rozlievajú do mesta. Ráno nie, lebo viete, sme v Španielsku, a tak všetci sú hore s Ipsom a proste dospávame však a potom ale obed začne hlad, tak všetci idú do mesta a to už sa začne tam parádne zaplňať španielské námestie úžasné. A to už je vlastne z toho areálu ešte za svetla, keď ešte veľmi veľa nič nedieje, ale dá sa fotiť aj farba tých krojov, lebo potom už je to noc a končí to ohňostrojmi a je tam obrovský lunapark, asi ako keď ste boli v Mnichove na Oktoberfeste, tak ten je menší. A oni sú naparadení aj páni, prosím vás. Ja samozrejme, že si všímam viac dámy, ale aj ten kroj je výraznejší a proste je to v prírode tak. Ale ten mužsko-ženský princíp je tam nádherne. Každý kočiš vyzerá lepšie ako u nás ministerský predseda a dámy, to už ani nehovorím, to je jedna úžasná krása a ja mám vždy problém s fotením, že sa ich spýtam, či môžem odfotiť a keď sú same, tak celkom radi to príjmu, ale keď mám manžela, tak ani tam nejdem, lebo dostanem do držky a nemám šancu. Tak proste to tak tam beží a oni tie šaty zvýrazňujú celú tú ženskú krásu, sú až po kolena úplne obťahnuté, potom sú tie volaniky, čiže ona v tom akoby ledva ide a tie klobúčiky s tým rovným rondom a tak je to nádherné a oni si tam kupujú 2000 kojí, kde si donesú aj kryštálové lustre, aj divány a gauče z domu a pozývajú si tam hosti a proste je to všetko nádherné. Takto si prinášajú hosti z letiska napríklad, aby to mali štýlové a celé mesto vonia, lebo je to takto spravené. Všetci sa chcú baviť a aj sa naozaj bavia, lebo si to chcú užívať. Tak, toto sú tie veci, ktoré máte aj v katalógu. Takže sú tam tohto roku 2 termíny na Andalúziu a to by vlastne mohlo byť všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za to a keď vás budem mať na zájazde, tak ma to samozrejme nesmierne poteší.